Dovolte mi, aby som vás privítal na vianočnom charitatívnom turnaji PokerStars Golden Vegas Charity Tournament 2012, ktorý sme zorganizovali v spolupráci s PokerStars.net a z Golden Vegas Bratislava. V rámci tohto turnaja som vložil do banku $4000, o ktoré hrala skupinka 8 zaujímavých ľudí a traja z nich určia, teda tí víťazi, že kam sa dostanú ich výhry, na akú charitu. Podmienka je jedna. Každý víťaz musí celú sumu, ktorú vyhrá, dať na charitu, a to takú charitu, ktorá má otvorené transparentné účtovníctvo na internete, aby skutočne tie peniaze pomohli dobrej veci. A zoznam hráčov je nasledovný: Juraj Salaj, reprezentant Slovenska v modernom päťboji, Ivo Ladyžinský, silné reči, Igor Krempasky alias Piggy, herec, Mike Spirit, ktorého netreba predstavať určite. Na ďalšom site som bol ja. Po mojej ľavici sedela Andrea Járová, playmate, a za ňou ešte sa nachádzal DJ Lippy z bratislavského The Clubu. No a ako turnaj dopadol, tak to sa dozviete o chvíľku. Takže takto vyzerá štvorica ITM. Keď pôjdeme od 4. miesta, tak to je 4., 3., 2. A čistá náhodička, prvé. Není ti to trápne, že si skončil treba len 3 miesta pred Majkom napríklad? No teda musím povedať, že ani nie. Vieš, lebo Mike sa umiestnil ako treba 4., čo je skvelé. Ale ty si skončil ako predposledný. Aha, takže to je úplne vlastne na prd, čo? No nič, tak nevadí. Tak minimálne sa spýtame, že Mike a Ivo vyhrali dokopy, teda získali $1000 v rámci charity eventu nášho, takže kam tých $1000 pôjde? Tak Ivo vyhral väčšiu čiastku, ale pristal na to, že to dáme na to, že som vymyslel ja, na Pes v núdzi, čo je moja kamarátka Romana Klimeková, starajú sa o psi po celom Slovensku, útulky, takže aj vďaka Ivovi pôjdu pre psíkov peniaze nejaké. No a my dvaja to pravdepodobne dáme teda tej kvapke nádeje? Určite áno. Takže my s Andrejkou, ako sme zlúčili tiež tú našu výhru, $3000 teda prispiejeme na účet Kvapky nádeje, čo je nadácia, ktorá pomáha deťom s leukemiou. Ja som im už pomohol teraz nedávno, tak som veľmi rád, že sa mi podarilo pre ne vyhrať to prvé miesto. A ešte nám povedzte, ako sa vám hralo? Mne sa dobre hralo teda. Ja som teda skutočne prekvapený, som so sebou hlboko spokojný. Ty si ma troška sklamal, ale vieš, no však není to len tak hrať s celebritami. Ja ťa chápem, tá psychika a tak, vieš, Majky, Andrej a ja, vieš, to ti dalo zábrať. No ale tak robil si, čo si mohol, a tým pádom ja vkladám do teba veľké nádeje do budúcnosti, keď budeme opäť spolu hrať. Dobre, Andrejka, ako sa hralo tebe? Tak aj mne sa hralo dobre. Tak myslela som, že mi to pôjde horšie, ale tak splnila som aspoň nejaké očakávanie, že som videla na karty. A Dušo, ty si mal asi najväčšie skúsenosti na tomto stole, po mne teda sa dá povedať. Ako to bolo, že tak tesne pred koncom si pustil to druhé miesto? Vieš čo, bol to príjemný poker, zahral som si dobre, na nešťastie, no Andrejka musela ísť domov 5 rúk do konca, tak sme skončili v Oline a tam som strátil väčšinu čipov, ale vôbec mi to nevadí, lebo ide to na správnu vec všetko, takže išlo o to dobre si zahrať, staviť pekný večer a ďakujeme tebe hlavne. Ďakujem, Máram, ešte raz. Ďakujem za pozvanie. Dík, skvelý nápad. A teraz tešíme sa, že sme pomohli dobré veci a veríme, že sa o rok stretneme v takom ešte väčšom zložení na Charity PokerStars Golden Vegas evente v roku 2013.